Sme prvýkrát prišli do školy, výkres prázdny, v hlave otázky, rúry, tlaky, sklony, prietok. Všetko znelo ako veľký zmetok. Potom prišiel Čapucha medzi nás, pokojne nám vysvetloval zas, ako vodu do budovy priviesť, ako odpad bezpečne odviesť. Každá rúra má svoj smer, každý výpočet má svoj cieľ. Keď sme nevedeli, ukázal nám, že aj zložité sa pochopiť dá. Čapucha a Paták, najlepší učitelia TZB, ukázali nám, ako budova naozaj žije. Voda, kanál, plyn aj vykurovanie, vzduchotechnika a správne navrhovanie. Čapucha a Paták, vďaka vám to dnes už vieme. Z prázdnych výkresov funkčné systémy tvoríme. Priateľsky ste vysvetlili každý krok a plán. Najlepší učitelia, akých odbor mohol dať nám. Čapucha nás učil zásobovanie vodou, aby každý dom mal istotu svoju. Kanalizáciu navrhnúť správne, so sklonom, dimenziu a hlavne rozumne. Plyn viesť bezpečne cez každý priestor, poznať pravidlá, výpočet aj odpor. Každý detail mal svoj význam a my sme postupne chápali celý plán. Od prípojky až po posledný byt musí každý systém dobre fungovať a žiť. Žiadne hádanie, žiadny náhodný smer, len správny návrh, výpočet a cieľ. Čapucha a Paták, najlepší učitelia TZB, ukázali nám, ako budova naozaj žije. Voda, kanál, plyn aj vykurovanie, vzduchotechnika a správne navrhovanie. Čapucha a Paták, vďaka vám to dnes už vieme. Z prázdnych výkresov funkčné systémy tvoríme. Priateľsky ste vysvetlili každý krok a plán. Najlepší učitelia, akých odbor mohol dať nám. Paták prišiel, vzduch sa dal do pohybu, ukázal nám, ako vyhnúť sa chybnému výberu, ako navrhnúť vzduchotechniku, aby mala výkon, smer aj správnu techniku. Vykurovanie nebola iba teplá stena, každá miestnosť mala svoju cenu. Podlahové kúrenie či radiátory, výpočet výkonu, rozvody a ventily. Teplo musí prísť tam, kde ho treba, čistý vzduch je viac, než iba potreba. Keď sa správne navrhne každý diel, budova má komfort, zdravie aj cieľ. Čapucha a Paták, najlepší učitelia TZB, ukázali nám, ako budova naozaj žije. Voda, kanál, plyn aj vykurovanie, vzduchotechnika a správne navrhovanie. Čapucha a Paták, vďaka vám to dnes už vieme. Z prázdnych výkresov funkčné systémy tvoríme. Priateľsky ste vysvetlili každý krok a plán. Najlepší učitelia, akých odbor mohol dať nám. Neboli ste len mená pri tabuli,
Boli ste tí, čo nás k odboru posunuli. Keď sme spravili chybu, neprišiel hneď krik, ale rada, vysvetlenie a správny trik. Naučili ste nás premýšľať, nie iba čísla, nás pamäť poznať. Ako zobrať budovu od základov a dať jej život pomocou systémov. Čapucha a Paták, najlepší učitelia TZV. Vaše rady v každom našom návrhu ďalej žijú. Voda, kanál, plyn, aj vykurovanie. Vzduchotechnika a poctivé projektovanie. Čapucha a Paták, túto pieseň spievame vám. Za všetko, čo ste odovzdali nám. Priateľský prístup, vedomosti aj správny smer. Vďaka vám je TZB náš najlepší odbor a cieľ. Múry stoja, ale systémy im dajú dých. A my dnes vieme navrhovať každý z nich. Čapucha a Paták, Nech to každý vie. najlepší učitelia techniky budov. Najlepší učiteľia TZB.